Ahojte, kamarát ma poprosil, že či by som mu nepomohol vyrobiť takéto ornamenty, ktoré pôjdu na spojedelnicu, ktorú pripravuje oncovú z dreva, a napadlo ho, že by sme skúsili skombinovať teda 3D tlač s výrobou dreva. Takže niektoré veci, ktoré mu by sa ťažšie vyrábali a dlhšie by mu trvali, tak ma teda poprosil, že či by som mu s tým pomohol. Takže toto bola jedna z vecí, ktorú som si odfotil, celú som vymodeloval a použil som na to zlatý filament PLA Silk od Bambulab a takisto aj nový materiál PLA Wood, ktorý teraz Bambulab predstavilo. Vyzerá to celkom dobre. Tu je vlastne tá jedna časť toho, takže takto nejako je toto, potom ďalšia časť vyzerá takto a nejaké veci som mu už dal a toto je ten wood materiál, vyzerá veľmi pekne. Bolo treba teda najprv materiál vysušiť, urobiť nejaké zmeny v nastaveniach, ale vyzerá to veľmi dobre.